Od komplexnej obnovy kláštora Františkánov uplynuli 2 roky, no práca reštaurátorov stále nie je skončená. Vďaka grantu Ministerstva kultúry v celkovej hodnote 50 000 eur sa tento raz obnovili vzácne klenby v 2 miestnostiach, tzv. Celách. Tá prvá kedysi slúžila ako izba pre rehoľníkov Františkánov, ktorí prichádzajú do Bardejova v roku 1751 a zároveň títo mnísi alebo títo rehoľníci prinášajú tu také pozdvíženie kultúry do Bardejova a zároveň aj kresťanskej viery rímokatolíckej. Tieto malby boli objavené počas rekonštrukcie po odhalení vlastne plošnom odkryve omietkových vrstiev a následne sme zistili, že sú natoľko hodnotné, že bola by škoda ich zamaľovať. V cele sa nachádzajú unikátne slnečné hodiny, ktoré sú takisto predmetom reštaurovania. Tieto slnečné hodiny pochádzajú pravdepodobne z prvej polovice 16. storočia, z čias, kedy tu ešte sídlili mnísi augustiniáni. A práve títo augustiniáni, mal ich fasáda pôvodného kláštora, končila práve v tejto etape a na fasáde sa nachádzali slnečné hodiny. Kým prvá cela bude slúžiť na reprezentačné účely, tej druhej vdýchli ducha histórie členovia 3. rádu svätého Františka. Slúži na stretávanie sa členov 3. rádu svätého Františka a tiež na činnosť nášho rádu. Tento rád je, čo sa týka písomnej zmienky, Bardejova najstarší, nakoľko roku 1453 bol zriadený svätým Janom Kapistránskym, o čom dokazuje aj listina, ktorá je toho času v archíve. Táto výmalba je skutočne unikátna svojou dekoratívnosťou, spájaním takých neogotických a až secesných prvkov a skutočne si zaslúži takú väčšiu pozornosť, pretože je to unikátna v rámci mesta Bardejov. Samotné malby z konca 19. storočia sa veľmi v meste Bardejov nenachádzajú a preto ich záchrana je veľmi dôležitá pre ďalší odkaz do budúcnosti. Okrem príležitostných podujatí nemá kláštor v súčasnosti širšie využitie pre verejnosť. Pôvodne mal byť v správe občianskeho združenia, no napokon ostal v správe mesta. Radi by sme tu priniesli nejakým spôsobom život, koncerty, nejaké literárne večery, stretnutia s nejakými významnými ľuďmi, besedy.